A ja viem, že nie pre všetkých sú určené elektromobily, ale v niektorých prípadoch práve táto EV2 je podľa môjho názoru lepším riešením. Najmä ak jazdíte krátke trasy, a teraz nerozprávam o tom, že jazdíte výlučne v meste. Koľkokrát ľudia na dedine jazdia pár stovák metrov a pre každý moderný spaľovací motor je také používanie mučením. A v prípade, že chcete poukázať na cenu, tak vás opäť vyvediem z omylu. V momente, keď napríklad Škodu Kamiq vybavíte výbavou alebo si zvolíte verziu Monte Carlo a namontujete tam ten 150 koňový motor, tak sa bavíme o cene 30 000 eur. Nehovorím, že Kia EV2 nezaujme nikoho, na druhej strane má veľmi málo fanúšikov na to, aby jej zabezpečili ten správny krčmový marketing, aby sa proste o nej hovorilo ako o aute, ktoré sa oplatí vidieť, ktoré sa oplatí vyskúšať. A pritom sa EV2 podobne ako modely EV4, respektíve Sportage a Exit vyrábajú u nás na Slovensku, takže možno by si na karosériu zaslúžila tú slovenskú trikolóru, podobne ako to robia Taliani s produktami, ktoré sa vyrábajú u nich doma v Taliansku. Napriek tomu to Kia EV2 v porovnaní s ostatnými inými modelmi už v podstate tak trochu prehrala. Je to elektromobil a to je u nás niečo ako dedičný hriech. Proste ľudí takéto autá na Slovensku nezaujímajú a dokonca majú tú ochotu vziať klávesnicu do ruky a ako náhle sa kdekoľvek objaví akákoľvek zmienka o elektromobile, tak tento model jednoducho upadne do nemilosti. A to napriek tomu, že s týmto autom môžete žiť aj v prípade, že máte doma len 230V zásuvku, ktorú máte v garáži a tým pádom za 10 hodín viete naťahať polovicu baterky a prosím pekne, som presvedčený o tom, že mnoho motoristov na Slovensku jazdí doslova a do písmena denne iba zo pár kilometrov. Táto Kia EV2 je podľa môjho názoru ideálnym druhým autom do rodiny. Môžeme bez problémov povedať, že je to auto na ten všedný deň. A to všetko, čo som povedal, je fajn. Napokon je to crossover, takže je to ideálny nástroj na to, aby si s týmto autom zajazdil veľmi dobre a veľmi atraktívne na akomkoľvek povrchu. Dokonca aj na šotolinovej ceste, kde môžeš jazdiť bez toho, aby si sa bál o to, že si oškrieš podlahu auta.